Dobrý deň, dámy a páni, čakáme na niekoho, alebo môžeme začať? Pani minister, systému, ale informácie, ktoré boli poskytnuté na vláde, opatrenia, ktoré boli formulované, považujem v tomto okamihu za dostatočné. Jaroslav Baška a Rastislav Janoščák, predseda dozornej rady Hornonitierenských baní Prievidza. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Došli sme sem do handlovej Vládna koalícia nás chce pozatvárať, ale niekedy nám ľudia... Nesmiete ich pustiť, to je náš prístup. Ak bude Smer vo vláde, okamžite obnovíme hranice. Napríklad Slovenské národné povstanie. Všimnite si, ako oslávila prezidentka predseda vlády. Dobrý deň. Takéto Slovensko by som si želal. Aby nás neriadili amatéri a babráci bez akýchkoľvek skúseností. Aby nás nezaťahovali do dobrodružstiev, či už migračných alebo vojenských. Dobrý deň. Další dotaz, Hungarian Public Television. Erről mit gondolnak a kormányfők, illetve hogy látják egy ilyen lépés közelebb hozzá a békét, esetleg nem veszélyezteti? Môžete poslať na Ukrajinu všetky zbrane sveta. Môžete tam poslať veľa peňazí. Môžete tam poslať veľa logistickej pomoci. To je môj názor. Tá vojna nemá vojenské riešenie. Nemá. A budeme o 2 roky tam, kde sme teraz. Rusi budú na tej isté hranici, kde sú teraz, len budeme mať o desiatky tisíc viacej mŕtvych ľudí. Áno, tí, čo hovoria o tom, že by bolo treba poslať vojakov na územie Ukrajiny, si jasne uvedomujú, že bez cudzej vojenskej sily Ukrajina tú vojnu nikdy nemôže vyhrať. Nikdy. Pán predseda vlády, vítajte u nás. Dobrý deň, pán gospodine. Môžem teda prejsť. Ďakujem. Ak vám nevadilo, že predsedom vlády bol človek, ktorý ukradol vysokoškolský. Ministri sa rozhodli navrhnúť ľudí, s ktorými chcú spolupracovať. Okrem toho je tu koalícia. Nech sa páči. Niezwykle wielką wartością. Polacy są euroentuzjastycznie nastawieni, ale też z niepokojem patrzymy na to. Poďte takto, tam ešte dozadu. Bol brutálny. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, ešte pekný deň. Dámy a páni, teším sa, že môj kolega... V4 prichádzala na summit s tým plánom B. To very good compromise and I believe that in the evening we all will be satisfied.